Máme za sebou prvé interaktívne hranie našej stolovej hry Umlčané v tme. Bolo to mrazivé, zábavné, plné vzrušenia a hlavne nie len na stole. Naši účastníci hľadali stopy a analyzovali simulované miesta činu. Bol to obrovský zážitok aj pre mňa a mnohí z vás ste nám písali, že by ste sa niečoho podobného chceli zúčastniť, ale nedokážete vycestovať tak ďaleko. Máme pre vás ale riešenie. Organizujeme ďalšie interaktívne hranie. Tentokrát sa bude konať 6. apríla v bratislavskej IMKE. Príďte zažiť nezabudnutelný večer plný tajomstiev a intríg, ktorý preverí vaše dedukčné schopnosti. Budete musieť zapojiť rozum a inštinkty, aby ste odhalili sériu doposiaľ nevyriešených sériových vražd. Na konci celého večera musíte spraviť rozhodnutie a označiť toho správneho podozrivého za páchateľa týchto ohavných vražd. Ak však rozhodnete nesprávne, ovplyvníte tým život nevinného. Ale tento event je špeciálny aj niečím úplne iným. Nielen, že sa stanete súčasťou vyšetrovacieho tímu pod môjim vedením, ale taktiež pomôžete IMKE. Budova IMKY je národná kultúrna pamiatka a zakúpením si vstupenky na toto interaktívne hranie pomôžete pri rekonštrukcii jej strechy. Celý večer sa bude odohrávať v útrobách tejto budovy a simulované miesta činu presunieme práve sem. IMKA je tu už vyše 100 rokov, oslovila tisíce ľudí a teraz potrebuje našu pomoc. Poďte do toho s nami, nájdeme spoločne vraha a zachráňme IMKU. Všetky dôležité informácie nájdete na stránke www.startlab.sk alebo kliknite na link v našom profile.